Príjemný podvečer, vážení diváci. Nedávno sme oslavovali Božie narodenie a v tom požehnanom čase si ako si každý z nás viac uvedomoval i dôležitosť našej nebeskej matky Panny Márie. Jej veľkým milovníkom bol aj blahoslavený Ján Pavol II. Často opakoval slová totus tuus, celý tvoj, adresované priamo našej nebeskej matke. Pre mnohých sa tieto slová stali životným motom, pre iných alebo iní si zvolili tieto slová ako názov piesni či dokonca organizácií. A my sa v dnešnej relácii Doma je doma zameriame na jedno takéto združenie s názvom Totus Tuus, ktorého členov už vítam v našom štúdiu. Takže vítam medzi nami Moniku Akurátnu, pani Moniku Akurátnu, ktorá je autorka textov. Dobrý deň. A ešte tu vítam pána farára Adama Cyrila Gierašimčuka, predsedu občianskeho združenia Totus Tuus. Takže pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Na veky amen. Tak ja verím, že sa cítite tu dobre a že máte dobrú náladu. Už vidím aj malý úsmev. Poďme hneď priamo k občianskému združeniu Totus Tuus. Takže aké je to združenie a kedy vzniklo toto združenie? Na začiatku chcem sa ospravedlniť zo svojej slovenčiny, ale som na takej etape života, že ešte dobre nehovorím po slovensky a už dobre nehovorím po polsky. A preto budem sa snažiť tako povedať všetky tieto myšlienky o združení. Združenie Totus Tuus je len nastrojom, ktoré má pomôcť nám evangelizować Slovensko cez kulturu. Nič viac bude existovať tak dlho, ako budeme mať silu niečo dávať zo seba iným ľuďom tu na Slovensku. Prečo si myslíte, že táto evangelizácia je v dnešnej dobe taká dôležitá? V čom vidíte takúto potrebu? Widzimy, w jakim stawie jest europejska kultura, a myslím, że hrozí to też aj Slovensku, że stracimy wobec taki chrześcijański charakter Slovenska, a preto musimy teraz już wszystko robić, aby zachranić to, co się da. A też okrem zachrany rozwijać, aby ludzie od nowa spoznawali Ježíša Krista. A na to všetko slúži aj toto vaše občianske združenie Totus Tuus. Áno. Kedy vlastne vzniklo? Alebo kto prišiel s takou prvotnou myšlienkou založiť takýto typ občianskeho združenia? Táto myšlienka rodila sa dlhé roky, keď som bol ešte farárom v Micie pod Džumbierom, a potom v Hronci. Rozmýšľali sme o klube ludzi kultury, że będziemy tam dyskutować, rozprawać, może nieco urobimy w tomto smere. Ale potem z toho sa zrodziła myšlienka, abyśmy robili nadację. Ale pre nadację zase treba mať veľa peniazy, čo je veľmi ťažké v dnešnej dobe. A potom w istom momencie przyszliśmy z myšlienką, że treba urobić zdrużenie, właśnie które będzie nastrojem evangelizácii. A v kom sa zrodila táto myšlienka? Vo vás? No vo mne. No powiem tak pre srandu, że leżał som niekiedy w postieli, a keď leżę w postieli, tak si dlho rozmyślam, lebo zaspać nie możem. A wiecie, człowiek aj sa pomodli, porozmyśla i tak dalej. No i wtedy zrodziła się ta myšlienka, że zdrużenie będzie dobrą vecou. Kedy to bolo približne? Vedeli by ste povedať, kedy bolo založené toto združenie? Myšlienka taka sa zrodziła w decembri 2010, a zdrużenie sme založili w marcu minulého roka. Jest to zaregistrowane ministerstvom združenia už. Čiže je to také mladé združenie, dá sa povedať, Áno. že ešte len na začiatku svojej takej cesty. A koľko má členov už? Aj keď je teda len v tom začiatku? No aj keď je ešte veľmi mladé združenie, toto naše združenie Totus Tuus má 20 členov. A kde, vlastne ani sme nepovedali, že kde pôsobíte, kde máte taký ten váš domov? Taký hlavný združenia? stan je v Miete pod Džumbierom, je to vlastne u nás doma. Čiže v Miete pod Džumbierom. A akí sú takí tí základní členovia? Z čoho všetkého sa to združenie skladá? Alebo z koľkých ľudí, z akých ľudí? Aké majú možno funkcie? Aby sme potom vedeli nadviazať na vaše projekty. No hádam vyplynuli tí základní členovia z tých členov, ktorí sme
pracovali na koncerte Totus Tus, na spievanom životopise Jána Pavla II. Váš teda prvý, by som povedala, váš prvý koncert. No a potom sme prizvali ešte členov zboru Juventus a ľudí, ktorí boli ochotní vstúpiť do nášho združenia. Ja chcem dodať, že nám nezávisí na počte členov, ale predovšetkým na kvalicie, a preto združenie, to, ako som hovoril, je nástroj a my chceme organizovať a hľadať ľudí, ktorí vytvárajú kultúru. Kto všetko, tak nadviažem na vás, sa môže stať členom tohto združenia? Musia to byť profesionáli? Nie. Alebo... No poviem takto. V združení sú ľudia, ktorí majú hudobné talenty, artysti, ale sú tiež ľudia, poviem tak, pravdu, od čiernej roboty. Napríklad ja a niekoľko iných členov, ktorí vôbec nemáme žiadne talenty. Ja ani neviem kresliť, ani malovať, ani spievať, ani hrať, nič. Viete krásne kázať. Ďakujem. Ale chceme, my pripravujeme a hudobníci a artisti nech tvoria to, čo je najdôležitejšie. Bolo ťažké pre vás získavať členov do občianskeho združenia, alebo to išlo tak samo od seba? Aká bola tá cesta toho združenia? Myslím si, že to išlo tak samo od seba, že sme sa vlastne dohodli, tí členovia, ktorí sme pracovali na koncerte, že založíme toto združenie. Takže to vyplynulo vlastne z toho prvého koncertu. Čiže bolo to celkovo, dá sa povedať, také plynulé, spontánne, ľahké. A ktoré miesta na Slovensku ste už navštívili? Tak, premiéru koncertu Totus Tus sme mali v Hronci. Tam som akurát bol farárom, končil som pôsobenie v Hronci. Potom v Brezne, vo Zvolenie v divadle. A teraz sme mali niekoľko vianočných koncertov v Michalovej, v Bystrej a v Pribovciach. A mňa by zaujímalo, do akej miery... ak by sme si mohli teda charakterizovať, nie do akej miery, ale ak by sme si mohli charakterizovať tie 3 predstavenia, ktoré máte. Myslím, že sú 3 také koncerty. Je to Vianočné pásmo, Totus Tus a nové, ktoré pripravujete. To nechám už na vás, Cyril a Metod. Tak ak by sme trošku mohli len tak naznačiť, my sa im ešte budeme venovať, ale trochu naznačiť, o čom sú, aby sme mali predstavu. Totus Tus je to koncert venovaný svätému otcovi Jánovi Pavlovi II. Je to vlastne jeho spievaný životopis. Áno, ďalšie, tie vianočné koncerty, tie asi pozostávajú z tých nejakých vianočných piesní? Titul koncertu je Ježiš sa rodí v každom národe a tam sme predstavili koledy a vianočné piesne rôznych národov a tiež spievali v rôznych jazykoch. A ktorých národov? Ak sa môžem opýtať. To by ma celkom tak predovšetkým slovenské koledy, české koledy, poľská koleda a potom vianočné piesne anglické, španielské, talianské. Musím povedať, že po polsky zaspievali lepšie ako ja. Áno? Áno. Ak im to ide, majú dobrý vzor. My teda sme sa boli pozrieť na jeden takýto koncert s názvom Totus Tus, ktorý bol vo Zvolenie, teda spievaný životopis Jána Pavla II. A ja vás teraz, milí diváci, pozývam k nahliadnutiu alebo k zahlbeniu sa do jednej takej nádhernej piesne, ktorá hovorí o životopise Jána Pavla II. Žiakom v meste, od detstva zapálený športovec. Často chodil s otcom na túry, podnikal vlastivedné výlety a prechádzky do okolia Latoviec. Bol predsedom triedy, ochotníckym hercom, ale tiež poslušným synom a zbožným chlapcom, ktorý sa od detstva rád modlil ruženec. Začína spevom hrou a pestvami, je radosťou, požehnaním, láskou otca aj mami. Každé dieťa veselé je, skáče, behá, vymýšľa, objavuje nové svety, všetko sa pred ním otvára.
teší sa zo spevu vtákov a z lúčov slnka hrejivých. Chce byť Krištof objaviteľ, láka ho každý zemekút. Badovický kráľom kopy na veky verný buď. Z náboženstva ako jediný striedne pečku, lebo nepodvádzal. Hádam vtedy nevnímal úteku svojho spolužiaka, keď mu povedal, nič si z toho nerob, vari nechceš byť pápežom. Jedna peťka niže zmení, len som nechcel podvádzať. Tvoje slovo vždy učíš ma zachovať a neklamať. Nech som veľkou kvapkou dažďa, čo padá na túto zem. Nech sa tvoja vôľa stane, proti tomu nič nezmôžem. Patrím so svojimi radosťami aj sťažťami, ako kvety okolo nás, ako let, kde zastal čas. Nechcem sa ti nikde ukryť, veď ty všade vidíš ma. Stvoril si ma z veľkej lásky a na veky miluješ ma. Milí diváci, verím, že ste si spolu s nami trochu oddychli pri tónoch takej nádhernej hudby, ktorú vytvorili naši dnešní hostia, členovia občianskeho združenia Totus Tuus, a vy ste mali možnosť vidieť takú nádhernú pieseň tiež vlastne s rovnomenným názvom celého cyklu Totus Tuus. Ja už medzi nami vítam, trochu sa nám zmenili hostia, pani Moniku Akurátnu, vás teda ako autorku textov tu vítam opäť, a máme tu aj Jakuba Akurátneho, ktorý je autorom hudby. Takže príjemný podvečer aj vám. Sme tu teraz v takom rodinnom zložení, lebo už samozrejme z vašich mien vyplýva, že ste rodina. Aký je medzi vami vzťah rodinný? Mama a syn. Mama a syn. Tak sa veľmi teším, že to máme také rodinné. A to, čo sme mali možnosť vidieť, bola pieseň z takého cyklu životopisu Jana Pavla II. Totus Tuus. Takže ak by sme si ho mohli trošku viac charakterizovať, celé toto predstavenie alebo koncert. Celý tento koncert je venovaný Svätému Otcovi Jánovi Pavlovi II. Nakoľko sme jeho veľkými obdivovateľmi, ctíme si ho, tak sme sa mu chceli v podstate takto odvďačiť tou našou prácou, tým našim koncertom, že sme vytvorili jeho spievaný životopis. Aké rôzne piesne si máme možnosť vypočuť v rámci tohto koncertu? No, sú to piesne z jeho života, vlastne od narodenia cez jeho herectvo, kňazstvo, povolanie ku kňazstvu, ako sa stal pápežom, ako putoval po svete. Ja už som teda predznačila, že vy ste autorkou všetkých týchto textov, ale nielen tohto, takého krásneho koncertu, ale aj ďalších koncertov. A vy ste autorom hudby. Inšpirujete sa navzájom? Ako je to? Najprv sa zloží text a k tomu sa píše hudba, alebo sa necháte inšpirovať hudbou pri písaní textov? Tak by som povedala, že najprv každý tak hráme na svojom piesočku. Čiže kopeme. Každý zvlášť si to hovorí a potom samozrejme sa stretneme a dotvárame to spolu. A snažíte sa to zosúladiť. Ako dlho vám trvalo napríklad nielen teda vytvorenie textov a hudby, ale aj celé napríklad nacvičenie tohto pásma Totus Tuus? Tak celé nacvičenie trvalo približne rok. S tým, že sa vytvorila hudba, texty,
nacvičil sa zbor a potom sa to dalo dokopy všetko s orchestrom. Ak by sme zostali teda pri vás a pri tej hudbe, ako prebieha také skladanie hudby? Vy máte nejakú momentálnu inšpiráciu a na základe toho teda začnete písať noty? Také skladanie je niekedy zložité a niekedy to ide úplne spontánne, prirodzene. Niekedy to trvá, že strávim nad klavírom 4-5 hodín a niekedy za 5 minút prídem domov, poviem, vypnite televízor, ja idem robiť. A spravíte aj niekoľko piesní naraz. Čo vás inšpiruje? Inšpirujú ma niekedy aj nejaké normálne, úplne obyčajné veci, že vidím napríklad ešpezetku, kde sú čísla a podľa tých čísel si vytvorím nejakú postupnosť tónov a zahrám si to na klavíri a zistím, že to je celkom príjemné na počúvanie. A pre mňa to teda znie tak veľmi tak zložito. Neviem si to predstaviť. Vy máte aj nejakú inú funkciu v rámci toho celého koncertu, okrem toho, že zložíte hudbu? V koncerte vystupujem ako solista. Ako solista. Čiže vlastne ste aj spevák, čiže si to tam môžete tak aj prispôsobiť sebe, predpokladám. A ak by sme sa dostali k textom, tak ako dlho trvá také napísanie textu? Ja viem, že sa to nedá nejako paušálne povedať, ale tak zvyčajne. Ak máte dobrú takú inšpiráciu a hneď vám to ide, koľko to asi trvá? Tak, ako Jakub povedal, tiež naozaj niektorý text sa narodí za chvíľku. A niektorý text sa rodí nesmierne dlho, lebo treba prispôsobovať rímy, slovíčka hľadať. A ako nájdeme v týchto vašich textoch aj nejaké vaše osobné zážitky? Ale určite sú to moje myšlienky, moje pocity, vyjadrenie, čo cítim v srdci, v duši. Mohli by sme si, vy ste zo sebou aj priniesli niektoré vaše áno. texty. Tak by som bola veľmi rada, ak by som vás mohla poprosiť, aby sme trochu nahliadli do týchto textov a možno si ich trochu rozobrali. Budú tu, predpokladám, texty Stotus Tuus. Budú texty Stotus Tuus, ale ak dovolíte, priniesla som aj 2 také krátke textíky, ktoré som napísala ako úplne prvé, ešte keď možno som nevedela, že tento koncert naozaj bude taký, aký bude. Tak budeme vlastne veľmi rádi. Vlastne rádi. sú to také moje strelné modlitby, ktoré si niekedy píšem, niekedy si ich len myslím. Mária spanila, k tebe sa utiekam, tebe sa oddávam, som celý tvoj. Si hviezdou hviezd, kráľovnou národov, som celý tvoj. Otváraš náručie a v ňom ma ukrývaš, som celý tvoj. Ave, Matka naša, zdravás, ty všetkých krása krás. Takže to bol taký v podstate inšpirujúci text k skladbe, ktorá bola venovaná Sedembolestnej Panne Márii. Kedy ste vy vôbec začali s takýmto písaním textov? Už to bolo od malička, že ste si tak povedali, áno, tak niečo napíšem, dostali ste také vnúknutie, inšpiráciu, alebo ste sa tomu začali venovať až neskôr? Tak v takomto väčšom rozsahu som sa začala venovať tomu až neskôr v dospelosti, ale pamätám si zo svojich školských časov, že som nesmierne rada písala slohy. K tomu ma viedol môj ocko. On tak dlho sedel nado mnou, kým som proste ten sloh nenapísala tak, ako by sa patrilo ho napísať, za čo som mu veľmi vďačná. No a potom som si tak písala vlastne stále. Aký je váš osobný vzťah k Jánovi Pavlovi II? To ma tak veľmi zaujíma. Predsa len šírite jeho myšlienky, jeho dielo, jeho životopis, jeho život. No ja keď môžem povedať, kým žil Svätý Otec, vnímala som ho ako hlavu našej cirkvi, predstaviteľa cirkvi, zástupcu Ježiša na zemi. A vlastne až keď zomrel, začala som si v skutočnosti vážiť to jeho dielo a až vtedy som taký úplne až intimný vzťah získala k nemu. Ovplyvnilo to heslo Totus Tuus nejako váš život alebo vaše také smerovanie? Myslím si, že áno, pretože som aj ja veľmi oddaná Panne Márii od malička. A ako to bolo s vami? A do akej miery vy nejako ste ovplyvnení Jánom Pavlom II, jeho myšlienkami, jeho odkazmi? Ja som Jánom Pavlom II ovplyvnený hlavne v tom, že ja keď ho vidím, tak vo mne sa rozprúdi taký pokoj, také zvláštne ukľudnenie, nakoľko žijeme v takej uponáhľanej dobe a fakt, keď vidím jeho obraz niekde, tak je to rozšírenie takého pokoja, takého ukľudnenia, spomalenia. Čo vnímate na tom celom vašom diele, ktoré vlastne šírite, ktoré spolu vytvárate, ako najťažšie a čo naopak sa také najradosnejšie? Čo z toho možno čerpáte a čo naopak vidíte také úskalia tohto šírenia kultúry a pravd evanjelia cez kultúru? Ako najťažšie je asi dať dokopy
taký tým ľudí, ktorí sa na tom všetkom podieľa, vzhľadom na to, že každý sa venuje niečomu inému. Takže to je veľký problém zosúladiť ľudí, aby sme sa mohli stretnúť, niečo nacvičiť, niečo odprezentovať. A sme tak dosť roztrúsení po Slovensku aj po svete niekedy. Vy ste so sebou priniesli aj fotografie, tak ja si dovolím teda trochu ich ukázať. Prvé je, predpokladám, logo. Áno. Logo Združenia Totus Tuus. A poprosila by som vás, ak by ste charakterizovali tieto ďalšie fotografie, čo na nich vidíme. Tu vidíme zábery z prvého koncertu. Na tej prvej fotografii je náš konferenciér a toto je záber vlastne na koncert v Hronci. Ako ste mali účasť? Bolo veľa ľudí? Je taký záujem? Stretávate sa s pozitívnymi? Boli sme veľmi prekvapení, že to malo taký záujem. Toto sú taktiež zábery z koncertu z Hronca. V pozadí vidno spevácky zbor Juventus z Brezna. Toto sú už zábery z tretieho koncertu vo Zvolene. Áno. Tu vidíme pána dirigenta v akcii. Pána dirigenta aj ďalej privítame v našej relácii, takže sa ho ešte o tých aktivitách teda podozvedáme. Na prvej fotografii sú vlastne solisti koncertu Totus Tuus spolu s pánom farárom Cyrilom. Solisti sú 4? Áno, solisti sú 4. A toto je taktiež záber zo Zvolena z divadla. Opäť solisti pri koncerte. Solisti nejako súvisia s tým zborom Juventus? Alebo... Solisti sú členmi speváckeho zboru Juventus. Tam na tej spodnej fotografii bolo možno vidieť aj dirigentku speváckeho zboru Juventus, ktorý pôsobí v Brezne pri farskom kostole. A ona je vlastne tiež solistkou tohto koncertu. Že viacerí tam máte po 2 funkcie. Áno, no ja tiež napríklad hrám v orchestri. Áno, a na čom hráte? Na husliach. Na husliach. No a toto sú už fotografie z tohto pásma týchto vianočných koncertov. Tu boli koncerty na Michalovej a v Príbovciach. A potom ešte včera bol na Bystrej, z toho ešte nie sú Z toho ešte nemáte teda fotografie. Ja vám ďakujem, že sme mali možnosť aj takýmto spôsobom nahliadnúť do vašej práce. Kde sa vy stretávate? Kde nacvičujete? Predsa len spomínate Mito Pondiumbierom Brezno. Kde je niečo, kde príde aj ten spevácky zbor Juventus a kde teda nacvičujete, aby to dielo teda malo takú celistvosť? Keď spevácky zbor nacvičuje samostatne, tak nacvičuje v priestoroch Breznianskej fary. A keď sa stretne už spolu s orchestrom, tak je to v priestoroch Základnej umeleckej školy v Brezne. A viem, že toto nie je jediné pásmo, ktoré máte. Sú tu ďalej tie vianočné koncerty, o ktorých sme si rozprávali. Bolo ťažké nacvičovať rôzne piesne v rôznych jazykoch pre vás? Ako ste to vy vnímali? Myslím si, že nie, že to bolo skôr v takom samoštúdiu a potom o jednom stretnutí pred prvým koncertom a potom na tých koncertoch to už išlo tak prirodzene, spontánne, ako sme to cítili. Ešte by som sa rada vrátila. Vieme, že životopis Jana Pavla II. Teda určite je doprevádzaný aj nejakým sprievodným slovom, nejakým popri teda tých piesniach. O čom hovorí to sprievodné slovo? Aby sme možno ľuďom dali taký obraz, nie len, že to je zložené čisto ako koncert z rôznych piesní, ale vlastne, že to má naozaj takú hlbšiu myšlienku a takú celistvejšiu. No vlastne to sprievodné slovo, hovorené slovo medzi jednotlivými piesňami vždy vypovedá k tej určitej piesni a je zamerané na život tiež Jana Pavla II. Čiže alebo teda rozpráva to aj o životopise Jana Pavla II. Áno. Je niečo, čo vás, osobne vy ste autorka textov, ale možno aj pre vás mám takú otázku, či je niečo, čo vás zaujalo na živote Jana Pavla II. Niečo také naozaj výnimočné. Vieme, že jeho celý život bol výnimočný, ale predsa len, či je nejaká udalosť v jeho živote, ktorá vás tak zasiahla? Ako jedným slovom by sa dalo povedať, že všetko ma zasiahlo, ale ja nesmierne vnímam hĺbku jeho modlitby. Keď ho vidím aj na obrázkoch s ružencom v ruke, ako je zahlbený do modlitby, tak to ma nesmierne oslovuje. A mňa zaujala taká jedna jeho príhoda z detstva, keď bol vlastne pred prvým svätým prijímaním a na náboženstve písali nejakú písomku a ako jediný dostal z tej písomky 5.
A jeden kamarát mu na to povedal, že veci z toho nič nerob, aj tak nikdy nebudeš pápežom. A nakoniec bolo to opačne. Takže mohli by sme tak trochu uzavrieť Totus Tuus, alebo teda životopis Jana Pavla II. Taká tá posledná a taká najnovšia vec, ktorú vy chystáte, je koncert s názvom Cyril a Metod. V čom vás inšpirovali možno títo vierozvesci? Priamo preto, aby ste... Ja viem, že ich máte ako patrónov, myslím, ste spomínali tohto združenia. Áno, sú jedným z patrónov nášho združenia. V čom vás inšpirovali, aby ste aj o nich napísali? Teda taký, bude to asi tiež životopis, alebo nie? Bude to taký, nie taký klasický životopis, budú tam také rôzne veci z ich života. Vlastne sme sa inšpirovali blížiacim sa výročím ich príchodu na Slovensko. Keďže prebieha 3-ročná príprava na tieto hlavné oslavy, tak v rámci tých oslav sme chceli aj im vzdať takto hold a pripraviť koncert. A vzhľadom na to, že sú to aj patroni Európy, tak trošku tým ľuďom tak priblížiť týchto našich vierozvestov. Čiže šíriť aj takú možno osvetu. Možno áno, lebo ja si myslím, že mnohí nevedia ani, kto v skutočnosti boli. Pokladajú ich za ľudí, ktorí priniesli k nám písmo, preložili sväté písmo, liturgické knihy, ale nevedia nič o ich živote. Viete nám trošku priblížiť, že na čo sa môžeme tešiť? Ako bude ten koncert prebiehať? Či bude teda rovnaký ako Totus Tuus? Alebo v čom budú možno nejaké odlišnosti? A či už, ako ste na tom s finálnou, ako nejakou tou úpravou, či už ste každý vytvorili to svoje, a či už sa stretávate, alebo ešte máte len vypnutý televízor a skladáte? V podstate o finišovaní sa ešte nedá vôbec hovoriť. Stále je to v štádiu príprav, tvorenia pri klavíri a tvorenia niekde pod lampou pri písaní textov. Niektoré skladby sú už spravené. Sú už tak, ako sú úplne hotové, ale... Niektoré dokončujeme a do niektorých sa ešte musíme pustiť. A bude v podstate ten koncert podobný, ako bol koncert Totus Tuus. Možno tam bude viacej takých efektových vecí, možno tie prezentácie budú trošku obširnejšie, lebo doteraz boli pri tomto koncerte Totus Tuus prezentácie tvorené iba nejakými fotkami zo života Jana Pavla II. Teraz to možno zameráme trošku aj na tie prezentácie, nech má ten divák z toho taký väčší pôžitok. Čiže všetky tie koncerty, alebo teda koncert Totus Tuus sprevádzala istá prezentácia, kde boli fotografie, hej? A teraz budú zrejme aj fotografie, aj niečo iné. Zrejme to bude také akčnejšie. Čo bude možno prekvapením. Áno, čiže ja keď môžem povedať, nie je to taký úplne klasický ich životopis. Je to taká cesta ich životom, ale z takých rôznych oblastí. Vy ste sa nejako inšpirovali do vášho osobného života Cyrilom a Metodom? Ja zatiaľ osobne nejako nie. Ja si myslím, že tiež. Vedeli by sme teda aspoň nejako predstaviť názvy tých piesní, na ktoré sa môžeme tešiť? Ako tie názvy aj pri koncerte Totus Tuus vznikli úplne na konci. Mali sme len také pracovné názvy, ktoré sme vlastne potom premenovali. Takže ani pri tomto názvy koncerte ešte nie sú, hej? Nie. Čiže, ale predpokladám, že to budú veľmi dobré skladby, svedčiace o vašich úsmevoch. Tak dúfam. Tak ja som veľmi rada, že sme si mohli trošku charakterizovať tieto tri veci, na ktorých pracujete. Opäť by som sa však rada vrátila k Totus Tuus, pretože, ako som už spomínala, boli sme vo Zvolenie, mali sme možnosť zažiť tú atmosféru celého toho predstavenia a tú atmosféru sa snažíme priniesť i vám, naši milí diváci. A tak vás teda srdečne pozývam k ďalšej nádhernej piesni priamo z takého životopisu Jana Pavla II. Vo Zvolenie. Stretnutia sa s Božím tajomstvom. Ján Pavel II začal jednu z typických iniciatív svojho pontifikátu – Svetové dni mládeže. Keďže táto myšlienka v ňom dlho klíčila, kvetná nedeľa roku 1986 sa slávila ako prvý oficiálny Svetový deň mládeže. Oče,
pokojnosť mojej mysli daj, radosť srdcu prinášaj. Pápa, Otče, nech sme tvoji, s tebou pevne spojení, nech dotykom tvojho rúcha budeme uzdravení. Ježiš, svetlo našich dní, pomáhame ti niesť kríž, túžbou, vierou, pokorou, i vždy chceme za tebou. Pápa, Otče, nech sme tvoji, s tebou pevne spojení, nech dotykom tvojho rúcha budeme uzdravení. Sa blíži nepokoj, dávame ti život svoj, všetky búrky života, lieči tvoja dobrota. Pápa, Otče, nech sme tvoji, s tebou pevne spojení, nech dotykom tvojho rúcha budeme uzdravení. Písal sa, že svetlom a solou, nech tento svet nestratí chuť lásky. Vy buďte lampou, čo svieti do víťazných dní. Milí diváci, po ďalšej krátkej ukážke z koncertu vo Zvolenie s názvom Totus Tuus opäť pokračujeme v našom, dalo by sa povedať, takom prenesenom význame boji za kresťanskú kultúru na Slovensku. A ja už medzi nami vítam opäť pána farára Adama Cyrila Gíra-Šimčuka. Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. A máme tu ďalšieho člena občianskeho združenia Totus Tuus, a to Mariana Švoňavu, dirigenta. Takže srdečne vás tu vítam. Som veľmi rada, že tu máme aj dirigenta, pretože pre mňa bolo vždy takým veľkým otáznikom, ako dokážete zosúladiť všetkých, aby proste na sekundu presne v podstate plnili tie príkazy a robili alebo vytvárali také umelecké dielo. Čiže aká je práca dirigenta pre vás? Čím je práca dirigenta pre vás? No tak bolo to pre mňa niečím novým, lebo ako ja nie som vyštudovaný dirigent, som v podstate amatérsky dirigent, mám vyštudované niečo iné. Takže bola to taká práca, niečo nové pre mňa, to bolo jasné. A zosúladiť orchester plus zbor a plus solistov, to bolo ešte niečo nové. V mojich začiatkoch, akože dirigentských začiatkoch to bolo také, že ja pracujem na základnej umeleckej škole v Brezne a mám tam nejaké tie súbory. Mám akordeónový súbor, vediem a dýchový súbor. Je to len jedno teleso. A pri tomto projekte, diele Totus Tuus, sa vlastne stretli také 3 diely. Bol to vlastne ten orchester, bol to ten zbor a plus solisti, ktoré som si musel ustrážiť nejako. No, bolo to, zo začiatku to bolo také, že nedarilo sa mi to, ale postupom času som si na to zvykol a nejako to išlo dokopy potom. Čo je také najdôležitejšie pri tomto dirigovaní? Keď vravíte, že ste si museli hľadať nejakú tú cestu, čo je tam také? No, tá koncentrácia a vlastne dávať každému, vlastne aj ten orchester, aj ten zbor nie je zvyknutý na také dlhé diela. Je tam dôležitá tá koncentrácia, dávať nástupy každému, zvlášť každým hlasom vlastne. My sme ani nespomenuli, ako dlho trvá to celé dielo Totus Tuus, celý ten koncert. No, koľko má asi? Vyše hodiny, hodinu 20. Hodinu 20, čiže musí to byť aj pre vás veľmi náročné. Je tam nejaká prestávka? Nie, robíme to bez prestávky. Čiže v kuse, čiže na konci už musíte byť buď nabitý maximálne energiou z toho diela, alebo úplne zničený a unavený. Vždy je taký problém, lebo ja mám takú víziu koncertu,
i chcę tam niečo dodać, tak vždy mi hovoria, a nie, lebo už speváci nevydržia, hudobníci a tak ďalej. I musíme to vždy nejako takú rovnováhu nájsť všetkého, lebo to nemôže tiež byť príliš dlhé, ale tiež... Ani príliš krátke. A čo najčastejšie máte potrebu tam ešte dodať, zmeniť, premeniť? No ja by som dodal aj dým, nejaké efekty. Čiže úplne na efekty, hej? No ale všetko hovoria, že nie a nie, lebo dým bude škodlivý pre spevákov a tak ďalej, viete. Tak. A chceme ich ja mám vidieť, väčšiu víziu a musíme to... nejako zosúladiť. Áno. A okrem toho, že vy ste dirigentom, tak inak máte také veľmi zaujímavé zamestnanie, že študujete, alebo teda študovali ste hru na akordeóne. Ja správne to hovorím. Je to náročné, akordeón? Koľko máte akordeonistov? Máte nejakých vôbec? To teleso je zložené vlastne... To teleso je zložené, to je klasický orchester, sláčiky plus dychy a klavír. Takže tam vôbec akordeónom tam... Nemá to nič spoločné vlastne. Čiže ani nemôžete nejako špeciálne usmerniť akordeonistov pri svojej tej dirigentskej činnosti? No, v tomto prípade nie. S akými ohlasmi sa stretávate, keď chodíte po tých jednotlivých miestach Slovenska? Máte pozitívne? Alebo ste sa stretli aj s nejakým negatívnym ohlasom, keďže vieme, že kresťanská kultúra momentálne sa teší nielen sympatiám, ale aj antipatiám? To ťažko sa chváli seba samého, ale no myslím, že ohlasy sú veľmi dobré. A vidno to po slziach, v očiach a potom reakciách ľudí, to, čo hovoria a tak ďalej. Ako ide ešte o Mariana, ja by som chcel povedať, že Marian sa angažoval v zaujímavej chvíli svojho života, pretože bol ešte vôbec neveriaci. Tak teraz sa pripravuje na krst a je katechumenom. A to je tiež pre mňa osobne veľká radosť, že cez koncert Totus Tuus našiel cestu k Bohu. Dúfam tak. A ako ste našli cestu k Totus Tuus? To by mňa tak osobne zaujímalo, lebo v podstate neveriaci človek a chce sa angažovať v takom diele. No všetko to začalo tým vlastne, že ma oslovila moja kolegyňa Monika Akurátna, že či by som sa neprišiel pozrieť na jednu farnosť do Hronca, že majú tam nejaké stretnutie a chceli by mi vysvetliť, chceli by robiť nejaký ten projekt. A tam sme sa tak stretli a ona mi to všetko tam vysvetlila a týmto vlastne začalo. Tam som sa spoznal vlastne aj s pánom farárom Cyrilom a tamto začalo ten Totus Tuus vlastne. Aj vaša cesta. Aj moja cesta vlastne k Bohu. A vnímate vy taký prerod cez možno jednotlivé tie pásma? Že nejako by vás to mohlo ovplyvniť, keď sa stretávate buď s blahoslaveným Jánom Pavlom II, alebo teraz Cyrila Metód, či nejako na vás vplývajú? Či možno aj oni nejakým spôsobom, tak to aspoň virtuálne usmerňujú tú vašu cestu? Samozrejme, myslím, že Ján Pavol II bol osobnosť, ktorá nevplývala len na veriacich. Zaujala aj tých iných ľudí, ako som napríklad aj ja a neveriacich, ktorí nechodili do kostola. Bola to veľká osobnosť. A aké máte pocity, ak sa vrátim k takému tomu predstaveniu, hej, keď už to začína, celý ten koncert a už je za oponou, je ticho, je tam ten adrenalín. A aké máte pocity? Máte strach alebo nemáte strach? No, tak jasné, alebo taká vlna zodpovednosti a tréma? Určite je tam veľká miera zodpovednosti vlastne, lebo potom to všetko, každý jeden člen toho telesa sa vlastne spolieha na mňa a je to také, dosť zodpovedné. Čiže myslíte, že keby, a toto je taká dosť záľudná otázka, ale keby, že vy dáte nejaký zlý pokyn, tak automaticky oni vás budú v tej chvíli poslúchať a nepôjdu si tou svojou cestou, aj keď majú pocit, že je to správne, ale maximálne sa orientujú na váš pokyn. No, malo by to byť tak. Neviem, či by sa to tak... Či by sa to tak stalo, keby som náhodou dačo také spravil. Určite sa mi to aj stalo. Stalo sa nám veľa takých akože breptov, ale nejako sme to stále zahrali. Porozprávajte nám nejaké také príhody, možno veselé, aj neveselé. S čím ste teda sa stretli pri týchto koncertoch? Lebo neexistuje, aby ste sa s ničím nestretli s nejakou takou kuriozitou. Ja poviem o takej jednej, to sme boli kvôli tomu tak spotení, lebo
dzień przed koncertem, przed premierą Hroncji, my się dozwiedzieli, że zwukar nie może być na koncercie, tak my na poslednú chvíľu zháňali zvukara, no to sme mali vtedy straszne pocity kvôli tomu. Ale keď sa tvorí také rôzne diela, musíme to prijať, že aj mikrofóny sa pokazia, elektrika vypadne a tak ďalej. Všetko sa vtedy deje, také čudné veci, ktoré kazia celok, ktorý chceme predstaviť. Ale to je normálna vec a treba si zvyknúť na takéto veci. Vám sa osobne stalo niečo také možno veselé, alebo niekomu z členov toto stôs? Stalo sa nám na premiére v Hronci vlastne, keď... Tá premiéra bola nejaká taká veľmi zvláštna, tam to všetko padlo. Zvláštna, ale krásna. Veľa emócií bolo, lebo vtedy ja som tiež odchádzal z Hronca, končil som pôsobenie, tak farníci sa so mnou rozlučovali, tak obrovské emócie boli v tomto Hronci, ale tiež také rôzne zaujímavé veci. Bola taká emotívna. Nevadí. Vlastne nášmu solistovi Jakubovi Akurátnemu odišiel deň predtým hlas. On vlastne ten celý koncert odspieval na kalciovkách, na inekciách a bolo to dosť také, že či áno alebo nie, či bude spievať alebo nie, ale predsa sa na to nakoniec dal. No a už v tej poslednej skladbe už to bolo také, že už... Vysoké C už nevyťahol. Už bolo nízke. Áno? Máte nejaký taký rituál pred predstavením, niečo, čo vždy urobíte? Ja neviem, co prežehnáte, alebo máte niečo iné, zacvičíte si 3 drepy, aby ste sa nabili energiou, alebo... Vždy sa stretneme v kruhu, ale modlíme sa vtedy tiež. Ako pociťujete napríklad význam modlitby? Nie len možno pred nejakým predstavením alebo pred nejakým dôležitým dielom a tak v živote človeka? No to je základ. Základ všetkého. Myslím, že to chápeme tak, ako telo ľudské potrebuje raňajky, obed, večeru, jedzenie, picie a tak ďalej. No tak ľudská duša potrebuje modlitbu, stretnutie s Bohom. Ja nemám rád používať slovo modlitba, lebo to je také, ako by sme hovorili o veci. Modlitba to je rozhovor predovšetkým s Bohom i myslím, že to je dôležité, že potrebujeme vo svojom živote rozhovor s Bohom. Ako vy vnímate dôležitosť modlitby ako na takej začiatočnej ceste k modlitbe? Tak pre mňa je to, môžem sa priznám, je to niečo nové, je to vec, na ktorú si zvykám a myslím, že na mňa akože vplýva v tom dobrom zmysle. Cítim sa taký aj uvoľnenejší, aj pokojnejší a myslím, že je to dobré. Ja Mariana veľmi rozumiem. Prečo? Pretože ja som sa tiež pokrstil ako dospelý človek. A preto ja viem, čo on môže teraz prežívať. Ako katechumen, ten, ktorý začína kresťanský život a myslím, že veľa možností stojí pred ním. Len treba sa otvoriť na Boha a potom všetko už iné príde. Čo ešte plánujete? Spomenuli sme dielo Cyril a Metod. Je ešte niečo, čo plánujete? Už máte takú víziu, zase takú v posteli, takú, že toto? Mám víziu koncertu Carpe Diem. Ale nechceme to chytať deň tak, ako svet rozumie tomu, ale ako radosť života. Ži radosne každým dňom. A chceme pripraviť taký koncert, ktorý prinesie radosť a ukáže, že na každej etape života, či to je narodzenie, či to je škola, potom praca, choroba, utrpenie, že dá sa žiť v radosti. A preto idea tohto koncertu, že život človeka nemusí byť smutný, lebo niekedy kresťania vyzerajú na veľmi smutných, ako by nemali takého Boha, aký on je. A preto chceme cez koncert ukázať, že dá sa byť radostným človekom aj tiež v smutných chvíľoch.
Vy ste spomenuli to vnímanie Boha, také nie veľmi radostné, alebo také skôr také smutnejšie. Ako vy vnímate Boha? A to ma zaujíma potom aj, ako vy vnímate Boha teraz ako niečo také nové v vašom živote. No mňa nevychovala nábožensko tradícia, tak všetko som musel nejako sám hľadať a nadobudnúť. A myslím, že pre mňa Boh je predovšetkým živý a normálny. Taký priateľ, niekto, kto je blízko a s ktorým možno porozprávať aj povedať niečo, keď sa niečo nepáči a tak ďalej. Normálny dialog medzi mnou a Bohom. A u vás je to ako? Aký je vo vašom ponímaní Boh? Tak ja vnímam ako nejakú vlastne bytosť, ktorá tu je a ktorá nás dáva pozor. Utekate sa k týmto vašim, ako mohla by som to povedať, patrónom združenia pred každým nejakým koncertom alebo pred tvorbou nového diela? Áno. Títo štyria patróni, to nie je náhoda. Sedembolestná Panna Mária, patronka Slovenska, pôsobíme na Slovensku a chceme, aby ona orodovala za naše dielo. Cyril a Metod evangelizovali túto časť Európy. My chceme, cieľom združenia je tiež evangelizácia cez kultúru, to, o čom sme hovorili, tak ako robili Cyril a Metod. A blahoslavený Jan Pavel II, to hádame už je samozrejmosť, najbližší nám a najväčší vplyv na náš bežný život mal. Ale ja by som sa rada preniesla do blízkej budúcnosti. Rada by som spomenula, kde vás budeme môcť vidieť najbližšie. Máme aj plagátik, tak ja ho tak ukážem. Pozývame na koncert Totus Tuus, spievaný životopis Jana Pavla II. Do Spišskej Novej Vsi. Koncert bude 29. januára. Je tam novo postavená svätyňa Božieho milosrdenstva. Koncert bude o 15:30. Kto by mal záujem, tak pozývame na tento koncert. A podrobnosti tiež sú na webovej stránke združenia. www.totustus.sk. Áno, dobre som si to zapamätala. A podľa čoho si vyberáte miesta, kde budete koncertovať? To podľa toho, kto sa nahlási, kto má záujem a tak ďalej. Ale máme tiež túžby. Ja mám túžbu, kde bude predpremiera koncertu Cyrila Metod, ešte nepoviem, ale máme túžbu, aby premiéra koncertu bola v Nitre. Prečo práve v Nitre? No, hádam, vieme prečo. A možno niektorí nevedia. Sídlisko Cyrila Metoda. To dúfame, je naša túžba. To je vaša veľká túžba a my dúfame, že sa splní. Ak by som sa ešte vrátila k tomu, že združenie Totus Tuus sa snaží šíriť pravdy evanjelia alebo evangelizovať na Slovensku. Čo si myslíte, že ako je to momentálne s tou evangelizáciou na Slovensku? Možno nie len, lebo vy ste tak trochu za takú... Najprv som si myslela, že za amatérskú sféru, teraz mám pocit, že je to taká poloprofesionálna sféra. Tam sú všade amatéri. No okrem týchto, ktorí... Tí hlavní. Áno. Áno. Tak ja by som to skôr tak akože tak... Pre nás cieľom je šírenie amatérskej kresťanskej kultúry. No lebo profesionálov to ukazujú médiá a tak ďalej a často ľudia si tvoria v nejakých dedinách, na nejakých miestach peknú kultúru. Rezba, maliarstvo, basničky a tak ďalej. To všetko je v cieľach nášho združenia. Zverejňovať vlastne takéto osoby, ktoré niekde tam tvoria pekné veci a svet o tomto nevie. Preto tiež pozývame a sme ochotní privítať všetkých, ktorí tvoria takúto amatérskú kultúru a má niečo spoločné s kresťanstvom. A všetko, čo je dobré, to je kresťanské, lebo všetko, čo je dobré, pochádza od Boha. Čo by vám tak najviac možno pomohlo? Hovoríte, že ide skôr o tú kvalitu, nie o kvantitu. Tak ja neviem, čo by vám tak možno modlitby, alebo nejaký ešte taký poloprofesionáli, alebo niekto, kto by mal chuť stať sa členom? Ja myslím, že predovšetkým je potrebná ochota človeka a s týmto všetkom potom ako v dielni
urobíme, aby to bolo ešte krajšie a dalo sa to ukázať ďalej. A čo vám to, že ste členovia, to tu uzdáva do života? Čo vám to prinieslo? Možno ako to heslo, to tu ovplyvnilo váš život? Tak bolo to také, no... Samozrejme, že nás to ovplyvnilo tým, že ideme za niečím dobrým a... Ja poviem takto. Keď som bol mladý seminarista, raz som išiel do lesa a tam som sa modlil k Bohu, aby dal mi dar spevu. Ale nedal mi tento dar, ale myslím, že dal mi iný dar, že vďaka tomu môžem organizovať takéto podujatia, kde sa spieva. A myslím, že to je dôležité. Nie každý má tieto hudobné talenty, ale môže niečo urobiť pre takúto kultúru. Čo by ste možno odkázali ľuďom, mladým alebo starším, lebo predpokladám, že to nie je vekovo obmedzené, ten vstup do tohto združenia a byť účastníkom rôznych koncertov, že naozaj to môže človek v akomkoľvek veku, asi je dôležité, aby bol z toho vášho regiónu. Ale čo by ste možno ich pozbudili, keď sa boja, hej, alebo majú nejaké obavy, alebo si nedôverujú, tak možno nejaké také slova povzbudenia alebo niečo, čo by ich mohlo teda priviesť na tú cestu? Môžem povedať tak. Nech sa ničoho neboja, kontaktujú sa s nami vždy cez webovú stránku a my potom porozprávame a to, čo bude hodnotné, pekné, ukážeme. Napríklad máme takú jedné dievča, Žužu Vandaková zo Zvolena, áno, poznáme, ktorá zverejňuje na našej webovej stránke svoju tvorbu. A tiež hľadáme takéto vlastne obyčajné osoby, ktoré niekde tvoria často len pre seba, ale chceme, aby ukázali to svetu. Čiže môže to byť aj človek, ktorý už niečo vytvoril, alebo človek, ktorý napríklad vie hrať na nejakom hudobnom nástroji, vie pekne spievať, čiže je to také otvorené? Chceli by sme, aby spolupracovali s nami iné zbory, solisti, iné osoby, ktoré majú takéto talenty. Lebo združenie hľadá osoby a zbory, ktoré by mohli realizovať tieto ciele. Evangelizácia cez kultúru. Čo napríklad s človekom, ktorý mi teraz napadlo, poznám takých zopár, že nemajú nejaké umelecké nadanie, ale chceli by vám veľmi pomôcť. Roboty máme dosť. Napríklad na koncerte v Spišskej Novej Vsi potrebujeme ľudí, ktorí pomôžu pri organizácii koncertu. To vždy je veľké podujatie, lebo taký koncert to je okolo 60 osôb spolu. Tak viete, príprava všetkého, to je... 60 osôb vystupuje. Áno. Hej, to to je zbor Juventus, orchester, solisti a iné osoby. A to všetko vy máte pod palcom. A vy to musíte... korigovať trošku. Vedeli by ste vy niečo povedať? Také niečo povzbudzujúce pre ľudí, ktorí ešte teraz rozmýšľajú, váhajú? Tak... Ja len toľko, že aby nemali strach. Aby nemali strach. Tak veríme, že mať strach nebudú a že nebudete mať ani vy a želám vám takých veľa otvorených srdc pre také príjmanie tých myšlienok nielen blahoslaveného Jana Pavla II., ale aj iných blahoslavených či svätých. A ďakujem vám veľmi pekne, že ste prišli do našej relácie a že ste nám trošku umožnili tak nahliadnúť do takej evangelizácie na Slovensku. Takže želáme vám ešte veľa úspechov. Ďakujeme za pozvanie. A ďakujem veľmi pekne i vám, naši milí diváci, a teším sa s vami na stretnutie na budúce. Dovidenia.